Vedeli ste, že zrkadlá majú mnoho tajomstiev? Tu je niekoľko zaujímavostí o nich. Zrkadlá neodrážajú 100% svetla. Vždy absorbujú jeho časť, preto nikdy neuvidíte v ňom dokonale jasný odraz. Vedeli ste, že najstaršie zrkadlá pochádzajú spred 8000 rokov? Vyrábali sa z obsidiánu, kovu alebo bronzu. Viete, aké je najväčšie zrkadlo na svete? Je to gigantické jazero v Bolívii. Vďaka jeho špecifickým vlastnostiam po daždi sa mení na prírodné zrkadlo. Benátske zrkadlá fungujú len pri rozdiele svetla. Ak je svetlo na oboch stranách rovnaké, efekt zrkadla zmizne a stane sa obyčajným sklom. A vedeli ste, že niektoré zvieratá spoznať sa v zrkadle? Opice, delfíny a slony a dokonca aj niektoré vtáky dokážu pochopiť, že vidia seba